V parlamente už neprechádzajú ani kľúčové návrhy koalície, ktoré sú dôležité pre plán obnovy. Smerodina už otvorene kolaboruje s Republikou. Mnohí opisujú dianie v parlamente ako legislatívnu smršť. Na aktuálne témy aj na tieto s Richardom Sulíkom, predsedom SaS. Vítajte. Dobrý deň prajem, ďakujem pekne za pozvanie. Ďakujeme, že ste prišli. Pán Sulík, platí ešte koaličná dohoda z vášho pohľadu, aj keď teda rozumiem, že vy ste vystúpili z koalície? No a preto pre nás neplatí od 6. júla a to, čo robí zvyšok bývalej, alebo to, čo robí zvyšok koalície, naši bývalí koaliční partneri, to sa musíte ich pýtať. My sme vystúpili z koalície pred vyše pol rokom preto, lebo to bol strašidelný chaos. A vlastne aj vidieť, ako chaoticky celá tá vláda pokračuje. O príčinách som sa vyjadril, myslím si, že dostatočne. My sme aj predložili návrh, ako to riešiť. Naši koaliční partneri nemali na tom záujem, takže sme koalíciu opustili a tým pádom je táto téma pre mňa minulosť. Dobre, ale javí sa, že ani ostatní nedodržujú tú koaličnú dohodu. A ja sa budem dívať do budúcnosti. Veľmi dôležité je dať občanom takú ponuku, aby z toho pochopili, že tento chaos skončí, že sa vrátime k vládnutiu, ktoré bude postavené na skúsenostiach, na stabilite, bez chaosu. Hmm. Aj bez korupcie. Pýtam sa aj preto, že prestali prechádzať aj veci, na ktorých by vlastne malo záležať aj ostatným stranám, pretože plán obnovy bude riešiť niekto, kto bude v ďalšej vláde a zatiaľ nevieme, kto v tej ďalšej vláde bude sedieť. Tak Smerodina nepodporila dva zákony. Vy ste napríklad nechceli podporiť školský zákon, ktorý sa odložil na ďalšiu schôdzu. Prečo to nepodporiť aspoň v prvom čítaní a nerokovať? A keď Smerodina dva zákony nechcela podporiť z plánu obnovy, tak možno nerátajú s tým, že budú sedieť v ďalšej vláde. Možno tak nie. Si povedali, na čo my budeme podporovať zákony, ktoré sa týkajú ďalšej vlády. Aby som sa nevyhol vašej otázke, čo sa týka toho školského zákona, my sme veľmi jasne komunikovali naše výhrady. Sú to vecné výhrady, nie ideologické. Nie, že lavica, pravica, alebo liberáli, konzervatívci. A čakali sme, že teda niekto bude na to reagovať a že si s nami sadne, ale zatiaľ nič také nebolo, tak ako my sme opozičná strana, my nebudeme tam hlasovať za nejaký murks. Mali sme s tým problémy a okrem toho máme už aj skúsenosti s tými koaličnými partnermi našimi dostatočne na to, aby sme vedeli, že OK, toto si vieme dohodnúť teraz, prosím vás, zapracujte to ešte pred prvým čítaním a potom sa môžeme baviť o nejakých detailoch. Všetko, nič z tohto sa nestalo. Minister Horecký už povedal, že to bola chyba nerokovať z SAS. A teda vyzerá v podstate dosť konštruktívne a povedal, že on chce aj s vami intenzívne rokovať a je pripravený robiť ústupky. Toto veľmi vítam, rád to počujem. A ja sa s pánom Horeckým v podstate som sa stretol iba raz, ale Braňo Gröling, náš team leader pre školstvo, je s ním v kontakte pravidelne. Takže budete nech sa rokovať. Páči. No, určite áno, my sme konštruktívna opozícia. To, čo je dobré, podporíme. Ste pripravení aj na ústupky? Určite áno. Strana SaS bude mať kongres 22. apríla. To ešte stále platí? Áno, toto počujete, to je nezrušiteľné. Však 250 členov, to je dávno objednané. Na to sa veľmi teším. A hlavne 22. apríl je zároveň štart našej predvolebnej kampane. Čiže áno, platí to, kongres bude. Budete kandidovať za predsedu? Áno. Vy už vedete stranu 14 rokov, budú nejaké prekvapenia na kongrese? Počúvajte, starý pes som tam v tej strane. No, tak. Na každom kongrese málo kto tam inak tak dlho vydržal. Na každom kongrese sú prekvapenia. Tak uvidíme, čo sa nám, ako sa dokážeme, ako sa nám podarí sa prekvapiť teraz. Ale teda k tomu predsedovi ešte áno, budem, už som aj oznámil vedeniu strany, teda nášmu generálnemu manažerovi, že budem kandidovať na predsedu strany. Budete mať nejakého protikandidáta? Zatiaľ nemám, tam som práve mieril, zatiaľ teda protikandidáta nemám žiadneho. No a teda keď hovoríme o nejakých prekvapeniach, tak čo, môžu prísť nejakí noví ľudia na kandidátku? Ako si to mám predstaviť? No tak napríklad si to môžete tak predstaviť. A niekedy treba mať veľkú predstavivosť, len keď je tá predstavivosť priveľká, potom je samozrejme to sklamanie alebo takéto to prekvapenie negatívne, príliš veľké. Čiže najlepšie bude, vyčkáme času, ako hus klasu, do 22. apríla nie je ďaleko. Teraz, keď sa tak počúvam, to znie, ako keby som tam už mal niečo strašne nachystané. No, sám budem možno prekvapený, čo sa stane, ale ja vám teraz neviem viac povedať. Napríklad Ivan Korčok bude na vašom kongrese? Ivan Korčok dostal pozvánku vystúpiť na našom kongrese ako čestný hosť a ja teda veľmi dúfam, že tú pozvánku príjme. My máme na každom kongrese takých dvoch, troch čestných hostí.
takže jeden z nich možno bude Ivan Korčok. Vy ste tak záhadne povedali nedávno opäť, že nevylučujete príchod Ivana Korčeka, ešte do Korčoka Ivana, vidíte, už ani neviem to vysloviť, ešte do volieb, hoci on pred pár mesiacmi povedal prosto, že to odmieta, takže rozumiem tomu správne, že ešte je možné, že naozaj na vašej kandidátke bude? Čo som to presne, prosím vás, pekne povedal? Vy ste v Natelo hovorili, že to nevylučujete. A ja si myslím, že som to nepovedal. Ja si myslím, že som povedal, že Ivan Korčok dostal ponuku a tá ponuka naďalej platí, ale on teda sa žiaľ aj vyjadril, že má iné životné plány. Čo mňa teda, ale tak akože budem úplne úprimný, ukľudnilo, že potvrdil mi aj prednedávnom, nie len vtedy v septembri, ale aj prednedávnom mi potvrdil, že určite nepôjde do žiadnej inej, alebo na žiadnu inú kandidátku, alebo do žiadnej inej strany. Tak toto považujem za prísľub, na ktorý teda sa spolieham. Ivan Korčok je človek, ktorého slovo platí a preto aj vidím pre Sasku celkom dobré šance v najbližších voľbách, ktoré budú v koncom septembra. Myslím si, že máme dobré predpoklady, aby sme docielili solidný výsledok, lepší ako naposledy. Na čom to stojí ale s Ivanom Korčokom? Lebo ono to vyzerá, že on má chuť ísť do politiky. To sa musíte spýtať jeho. Ja som vám povedal za seba, čo som povedať vedel. No a pre postoj Marekovi Vagovičovi ste povedali, že ste sa teda nedohodli. Čiže rozumiem tomu správne, že zatiaľ je to povedal tak som, isto, že ako vtedy, keď písal ten status. Vy ste taká istá ako ten Marek Vagovič. Akože rýpete do toho, pýtate sa zľava správa. Ja normálne hovorím, ponuku dostal, ponuka platí. Keby zmenil názor, tak samozrejme ja to prvý veľmi uvítam. Zatiaľ názor nezmenil. Na ďalšie sa pýtajte jeho. Neviem, či by Marek bol spokojený, keby si počul, že sme podobní. Vylučujete teda naozaj, že by išiel do inej strany? Lebo ja rozumiem, že vám dal ten sľub. Teraz som to povedal. A čo by sa stalo, ak by išiel na inú kandidátku? Ale už som vám to teraz povedal. Na čo teraz túto hypoteticky? A čo by bolo, keby, keď naprší a uschne? No poďme k ďalšiemu. To máte veľa otázok, ako vidím. No, dobre, ideme ešte na ďalšiu obľúbenú vašu tému. Veľa sa hovorí o tom, či príde robiť Marek Prchal kampaň. To je človek, ktorý vlastne postavil stranu ANO, Andreja Babiša. Robil inak aj mnohé na české pomery štvavé kampane, na slovenské pomery až také štvavé neboli. Už ste sa dohodli s Marekom Prchalom? Ja teda neviem, že by Marek Prchal robil v Čechách nejaké štvavé kampane. Tá posledná kampaň, kedy Andrej Babiš kandidoval na prezidenta v tej úplne poslednej fáze, teda medzi prvým a druhým kolom, tá bola naozaj štvavá aj na môj vkus. A tam zrovna Marek Prchal mal už taký miznúci vplyv. Dokonca aj denník Gen ho blahorečil, keď napísal teda, že dokonca do podtitulky, že teda Marek Prchal na to nemal vplyv. To poprvé. Po druhé, áno, s Marekom Prchalom som v kontakte a viac vám teraz nepoviem. Jednak to pokladám za internú záležitosť. A po druhé, keď tá dohoda bude že naozaj finálna, tak ak teda bude, tak on oznámi svetu. A budeme to oznávať spôsobom, aký si on vyberie. Tak nepochybne je to šikovný človek, veď ostatne to bolo vidno aj na tých výsledkoch Andreja Babiša, ale čisto reputačne teraz sa pýtam, tak dajme bokom tú prezidentskú kampaň, kde bolo teda leitmotivom voľte mier, voľte Babiša a generál vás zaťahne do vojny, to inak znie tak trošku ako retorika Smeru v posledných mesiacoch. Ale teda, veď oni presne hovorili, to je tá časť kampane, na ktorú áno, Marek Prchal už vplyv nemal. Dajme to bokom, tak to je otázka, ale dajme to bokom. Oni vlastne roky hovorili, že Babiš chce šéfovať štátu ako SROčke, bol to teda úspešný podnikateľ, ale mal množstvo kauz od Čapího hnízda až po ďalšie. Aj počas covidu bol jeho výkon niekedy rozpačitý, hovoril, že treba respirátory, netreba respirátory a podobne. Tak toto všetko nie je problém pre vás? Reputačný? Ale prosím vás pekne, čo ja mám s Babišom? Nie, s Marekom Prchalom teraz hovorím. No nešvandujte, prosím vás pekne. A k Marekovi Prchalovi sa vyjadrím, keď bude sa k čomu vyjadrovať. A mimochodom, kto vedie u nás kampaň, považujem za internú záležitosť. Kto je hlavný volebný super pre stranu SAS? To je dobrá otázka. No, ja si myslím, že tak mali by sme asi rozlišovať medzi tým superom a nejakým že hlavným konkurentom. Tak hlavný super je pre nás Smer. My sme úplne na tej protichodnej, na tej protiláhlej strane. A hlavný konkurent je bez debaty Progresívne Slovensko. Ono sa javí, že vám zobrali zatiaľ najviac voličov. No. Darí sa im to lepšie ako vám? Ale veď nekryč hop, kým nepreskočí, či jak sa hovorí, no nekryč hop, kým nepreskočí, že dovolie by 6 mesiacov, ja som tu úplne kľudný, toto je piata kampaň, ktorú zažívam. A
To, čo sa rozhoduje, to sú voličské preferencie dňa 30. septembra, lebo iba tie sa pretavia do volebného výsledku. Tomu rozumiem. S čím pôjdete vlastne do tej kampane? Čo bude podľa vás hlavná téma? Vy ste pár mesiacov dozadu pre Denník N hovorili, že sa vyslovene tešíte na túto kampaň. Čiže čo bude hlavná téma? Tak ja už úspešne zarezávam. Tých prípravných prác je strašne veľa. A tu teda chcem vysloviť jednak také, že obdiv, ale aj také nechápavé pozorovanie toho, že keď niektorí kolegovia v tej politickej branži, nie v našej strane, okrem toho, že sa musia pripravovať na kampaň, čo musím robiť ja, tak ešte musia si tú stranu najprv založiť, alebo ju ešte musia rozbehnúť, alebo ešte musia premiérovať a ministrovať na financiách a ministrovať na zdravotníctve. Akože klobúk dolu, preto lebo teraz ja netvrdím, že ja mám 14 hodín denne roboty s tým. Mal som takéto fázy, keď som začínal na ministerstve hospodárstva. Ja teraz to stíham v takom pracovnom penze, že 8 až 10 hodín tej reálnej práce denne. Na kampani. A na kampani? Nie, no celkovo. Tak som ešte aj poslancom, ale v podstate to neberie až tak veľa času. Lebo nebýva. Tá Národná rada je teraz, ale ona napríklad v apríli nebude a tak ďalej. Čiže ja teraz sa viem do veľkej miery venovať príprave kampane. Nemusím zakladať stranu, nemusím viesť vládu, nemusím viesť nič iné. A vidím, koľko mám s tým roboty a vidím, koľko času to žere. Čiže ja som veľmi zvedavý, čo vypadne z týchto všetkých možných nových projektov a spájaní, lebo naozaj hoši to nemajú ľahké. Aj ženy sú tam. S čím teda pôjdete do tej kampane? Ja som tak, preto som povedal hoši, že ja som myslel, že sa aj hoškine, že dokopy som to tak chcel. Čo je podľa vás hlavná téma týchto volieb? No, ja vám teraz poviem, že iba môj osobný názor, vôbec to nemusí byť ešte ani hlavná téma, z ktorého pôjde Saska. Ako to ja cítim, tak hlavnou témou, najprv vám poviem, čo nebude. Nebude toto vyhraňovanie, že na západ a pro západný, ani vojna? A pro EÚ a pro na... Nie, nebude. Toto nebude hlavná téma. Preto lebo všetci sú prozápadní. A sú všetci prozápadní? Nikto nebude ťahať Slovensko von. Ani z NATO, ani z EÚ. A Fico prvý veľmi dobre chápe, že by ten národ na toto nedostal. Nebude to hlavná téma kampane, že ľudia vyberte si medzi tými, ktorí chcú zotrvať v EÚ a v NATO a medzi tými, ktorí chcú ísť do Ruska. O tom sa síce teda akože hovorí, ale viete, no tak reči sa hovoria, chlieb sa je. Ja si myslím, že hlavnou témou kampane, ale kľudne sa môže myliť, ono je to strašne vrtké. Hlavnou témou kampane bude vláda bez chaosu, stabilná, skúsená vláda a bez tohto, že v kuse tu ľudí otravuje s niečím, s nejakými hádkami, konfliktami. Čiže vláda, ktorá bude, vyhrá vláda, ktorá bude stabilná, skúsená a bez korupcie a bez chaosu. Toto si myslím, že potom tu sa to bude lámať. Okrem toho, samozrejme, musíte ma spomenúť domáce úlohy typu zdravotníctvo, školstvo. Také tie, čo sú vlastne vždy tie najväčšie problémy, ktoré ľudia vnímajú. Tak ono to vždy vyzerá, že sa na to novinári pýtajú, každý to má v programe a potom sa s tým nič nedeje, ale nebude hlavná téma inflácia, no, ceny, prepačte, a životná úroveň ľudí, ano. Lebo toto vychádza aj vlastne z prieskumu. Napríklad teraz vyšiel nový Eurobarometer, kde Slováci hovoria o svojich postojoch Ukrajincom. A je šokujúce, že ako keby väčšina ľudí si napríklad myslí, že vláda viac pomáha Ukrajincom ako Slovákom, že sa viac stará o utečencov ako o vlastných ľudí. A toto sú tie narratívy, ktoré sú evidentne v tej spoločnosti, hoci je to pre mňa trochu absurdné. Tak toto nebude hlavná téma, chlebové témy, ja inflácia, ceny potravín. Ja sa priznám, že ja som ten barometer teda ešte nečítal. A tak ale neprekvapuje vás to asi A nezabúdajte, že takýto barometer... Nie, neprekvapuje ma to až tak veľmi, ale hlavne to je momentálna snímka. Ten barometer bol robený, neviem, povedzme začiatkom marca možno, hej, že to tiež nejde zo dňa na deň. OK, tak my vieme, že prvý marcový týždeň si ľudia mysleli toto, ale to neznamená, že si to isté budú myslieť aj posledný septembrový týždeň, kedy budú voľby. A samozrejme tieto tzv. Chlebové témy ľudí to trápi. A predtým ste povedali, že novinári o tom píšu, politici si to dajú do programu a nikto s tým nič nerobí. Mm-hmm. Ale toto nie je pravda. Toto nie je pravda. Len toto je povrchný pohľad, a nielen váš, ale aj samozrejme väčšiny novinárskej obce. Pozrite si napríklad na stav súdnictva.
Tam došlo k výraznej zmene. To som inak medzi tým nevymenovala. Keby ste sa pýtali, ste to tak spaušalizovali, že však ľudia si napíšu, teda politici si napíšu tie problémy. Povedal som konkrétne zdravotníctvo a školstvo. Ľudí, aj v školstve sa veľa udialo, napríklad vysokoškolská reforma, tá prešla. Prešlo, značne okresaná. Prešlo to nové kurikulum. Však dobre, keď si sem zavoláte Brania Grölinga, ten vám povie detailne, čo prešlo, ale napríklad teraz títo prváčikovia už budú podľa nových osnov, podľa takých tých, že dobrých, sa učiť a tak ďalej. Robia sa tie zmeny. Len samozrejme, ja tomu aj rozumiem, ľahšie sa píše a má to aj väčšiu čítanosť o konfliktoch. Ten sa pohádal s hentým. Henten napísal na hentoho takýto status a ten reagoval statusom. Samozrejme sa mi bude písať o tom, že na MH sme konečne zlúčili všetky 6 teplárne do jednej, že sa tam šetria milióny eur na prevádzke. O tom nikto písať nebude. Dobre, že ste prišli a povedali ste to. Inak ja sa vy... Ďakujem, že som vôbec mal tú možnosť. Jasné, máte vždy možnosť, pán predseda, viete, že ja vás zavolám vždy pravidelne. Ja sa vyhýbam práve Facebookom. Z Facebooku som aj odišla, takže verím, že to nebola kritika na mňa, pretože naozaj s vami súhlasím, že tieto žabomíše vojny nikomu nepomôžu. Teraz som paušalizoval ja. No, vidíte, tak sme si to vrátili. Vyzerá, že progresívnemu Slovensku sa trochu darí viac priťahovať nové tváre. Ohlasili, že k ním vstupuje pán Spíšiak. Medzi tým hovorili o nových príchodoch pána Helebranta z ministerstva financií, Oskara Dvořáka, Štefana Kiša. Dosas, ako by sa nikto nehrnul. Ale no tak, toto je ďalšia taká paušalizácia, ktorá neplatí. Tak prišiel Juraj Krúpa. My máme teraz ako top človeka na silový rezort, na vnútro, to sme predtým nemali. Prišla Mária Kolíková aj so súdnou mapou, ktorú z veľkej časti, áno, okresaná, ale predsa len z veľkej časti zrealizovaná a ten stav súdnictva sa reálne posunul, je to lepšie. Takže máme Ďura Krúpu, máme Máriu Kolíkovú a máme 6 mesiacov do volieb. Prídu nejakí noví ľudia. Ale už ste sa ma to pýtali na úvod, ja to myslím, že toto už máme za sebou. Len teda hovorím, že aj k nám prichádzajú ľudia, len teda to sa nejak takto, o tom sa píše asi menej. No. Uživia sa na Slovensku dve liberálne strany? Nie je to príliš veľa? No, keď si povieme, že čo je liberálne, tak potom, keď budeme tu odpovedať, tak si myslím, že áno, pretože my sme strana, ktorá bojuje za slobodu jednotlivca a Progresie Slovensko je skôr taká, že progresívna strana, že chcú s tým ľuďom diktovať taký ten dobrý život, že ako to majú robiť a potom to slobodne smú žiť. Tí skutoční bojovníci za slobodu jednotlivca sme my. Určite. Na betón. O tom som presvedčený a som pripravený ísť do akékoľvek detailnej a rozsiaľej diskusie. SAS zrejme nevylúči povolebnú spoluprácu s Hlasom, to povedal poslanec SAS Branislav Gröling tiež v Natelo. Tak napríklad Hegerovci, respektíve teda demokrati, hneď v úvode spoluprácu s Hlasom vylúčili. Vy nemáte problém s Hlasom a jeho minulosťou? Predseda Peter Pellegrini robil pre pána Vážneho dlhé roky, potom bol súčasťou Smeru a celého systému. Tak nemáte s týmto problém? No jasné, že mám problém. Preto som aj veľakrát povedal, ja si neviem predstaviť s nimi vládu. A určite to nie je náš želaný partner. Najprv teda k tomu, čo ste vraveli k demokratom, tak spravím takú paralelu k Saske. My keď sme v 2009 roku vznikli a naše prvé voľby boli v 2010 a náš plán bol, že v 2010 do parlamentu a v 2014 do vlády, však musíte nabrať aj tie skúsenosti, volič rozhodol inak a zrazu bum bác, my sme boli zrazu vo vláde a my sme museli tým starým harcovníkom byť na smiech, lebo sme boli úplne začiatočníci. A z tohto pohľadu si myslím, že demokrati to robia rozumne, keď najprv chcú ísť do opozície a zohrať sa ako tým a nabrať aj skúsenosti a až potom do vlády. Však majú tam dosť... Tak oni sú teraz vo vláde, len sa nevolajú demokrati. No dobré, ale toto keď skončí, tá strana teraz vlastne ešte len vzniká. Aj keď čiže podľa vás sa tým poslali do opozície. No, ale to im prospeje, lebo tam sa samozrejme vedia sformovať, vedia sa zohrať a o 4 roky naozaj vedia hrať významnú rolu. SAS to nepotrebuje. My sme asi najskúsenejšia strana po Smere a preto my ideme teraz robiť všetko preto, aby sme vo vláde boli a aby sme ovplyvňovali dianie na Slovensku. A za tie 2,5 roka, čo sme vo vláde boli, si myslím, že sme aj dostatočne preukázali, že vieme napríklad riadiť ministerstvo. A máme aj konkrétne výsledky za nami, či už Volvo v Košiciach, alebo tie teplárne, čo som spomínal, alebo aktuálne sme zrušili koncesionárske poplatky. Áno, tak na tom by sme sa mohli pohádať, ale to už sme tu raz rozoberali. Poďme, som pripravený. Prehráte normálne, kontumačne radšej to vzdajte rovno. Veľmi ma baví, ako hovoríte už dopredu, kto prehrá. Pôjdeme aj na ďalšie témy. Neviem, či ste sledovali
vypočúvanie Martina Klusa v Bruseli na jeho auditorskú pozíciu. Prepáčte, že vás preruším. Martinovi Klusovi sa nebudem vyjadrovať. Dobre, ja predsa len položím tie otázky, ak dovolíte, nemusíte na ne odpovedať, samozrejme, ja vás nutiť nebudem. Mnohí to označovali za politickú trafiku. On inak aj vás v tom vypočúvaní spomínal, že teda tým svojim, tou svojou odbornosťou chce dokázať, že sa na tú funkciu hodí a že je to šanca, ako si kopnúť do Hegera a že to bude najlepšia odpoveď kritikom aj konkrétne vám, lebo teda vy ste vraj neboli nadšení, že odchádza zo slovenskej politiky. Tak teda ja nechcem, aby ste teraz nakladali na Martina Klusa, ale skúsim to inak, verím, že na toto mi odpoviete. Vy ste dlhodobým zástancom politických nominácií. Mali sme o tom aj my dvaja spolu veľa debat. Jediný ste to inak otvorene hovorili aj pred voľbami, kdežto napríklad Olano to sľubovalo, že bude robiť výberové konania, nakoniec ich nerobilo. Tak vyzerá, že táto politická nominácia veľmi nevyšla. No, Martin Klus bol môj politický nominant na pozíciu štátneho tajomníka na ministerstve zahraničných vecí a tú robotu robil veľmi dobre. A tak, to ale bola aj politická funkcia. No tak dobre, tak mal som ich z ďalších nominantov aj na nepolitické funkcie, ale ja si myslím, takmer vo všetkých mojich nomináciách došlo k tomu, že tú robotu si robili riadne. No, tak kde je tá hranica ale politických nominácií? Teraz, ale vy nemôžete, tu nejde o tú hranicu, že kde ide. Tu ide o to, že kto je na čo vhodný. Vy nemôžete zobrať, že top chirurga, očného chirurga a nechať ho riadiť atomovú elektráreň, aj keď to je nominant, tak musíte pozerať, že kto je na čo spôsobili. Čiže ja som na toto pozeral, kto sa kam hodí a preto aj tí moji nominanti mali reálne výsledky. SPP napríklad po 6 rokoch a 500 000 000 straty dosiahli zisk. No. Moji nominanti. Čiže kde je tá hranica politických nominácií a odborníkov a ľudí cez výberové konanie? Lebo asi sa teda zhodneme, že do Európskeho dvora auditorov by asi mal ísť odborník, nie? No, človek, ktorý vie auditovať. A jedno, či je politický nominant, alebo spadol z mesiaca, alebo ho teraz nejakým, neviem, akým spôsobom ho niekto vybral, ale musí to byť človek spôsobilý. Čiže na túto funkciu napríklad úplne bez debaty patrí šéfka úradu pre dohľad nad výkonom auditu. Oni majú skvelé meno, lebo v skratke je to U2 po anglicky U2, hej, tak preto som si to zapamätal. No tak táto pani, ktorá šéfuje tomu úradu neviem koľko rokov, je zjavne spôsobilejšia, ktorú ja by som napríklad určite nenavrhol robiť štátnu tajomničku na ministerstve zahraničných vecí. Prečo ste hovorili, že nechcete komentovať Martina Klusa? Tak, lebo to je pre mňa vybavené. Opustil stranu a ja napríklad ani Luciu Nicholsonovú nekomentujem. Hotovo. Bola to hanba pre Slovensko? No, teraz som vám to odpovedal, tak poďme ďalej. Dobre. Pôjde SAS naozaj sama do volieb za každých okolností? Ak by teda hrozilo, že neprejde to parlamentu, rozumiem, že mi poviete, že je to 6 mesiacov, absolútne to chápem. Dobre. Ale dávate pozor, čo vám tu hovorím, to je super. Áno, takže 6 tak mesiacov, je to moja práca. Poprvé 6 mesiacov. Áno, je to moja práca, ale teda, ak by hrozilo tesne pred tým termínom, kde by ste sa mohli pridať ešte na nejakú kandidátku, že naozaj to bude vyzerať v tých prieskumoch, ktoré nie sú samozrejme sväté písmo, ale ukazuje to nejaký trend. Áno, ak by hrozila, že budete mať 3 alebo 4%, stále bude platiť, že pôjdete sami do volieb. Ale nešvandujte, prosím vás. V poslednom prieskume sme mali 8%, agentúra AKO. A tam napríklad sme sa už stabilizovali, teda už sme prestali klesať. A ja stále hovorím, celých 14 rokov, čo som v politike, prieskumy netreba preceňovať, dôležitý je trend. My sme dlho padali, my sme zaplatili vysokú cenu za to, že sme vyriešili veľký problém, najväčší problém našej krajiny. A teraz sme už klesať prestali, stabilizujeme sa a v prípade agentúry AKO je to na tých 8%, v prípade agentúry Focus je to na možno 5,5 alebo 6%. V prípade Mediánu je to niekde 6,5 možno. Čiže, ale vo všetkých týchto, a potom ešte je taká, čo robí na dennej báze, tá sa volá Vox Politico, sú na Facebooku, a tam tiež došlo k stabilizácii na nejakej hodnote ako medzi tými 6-8%. Čiže už máte najhoršie za sebou, podľa vašich slov. Áno, určite máme najhoršie za sebou. Hej. No, povedali ste, že ste. No a teraz, viete, máme koniec marca, a dovolie by 6 mesiacov, ale to je v tomto prípade irrelevantné, lebo kandidátka sa podáva 2. júla. Áno. Čiže to máme vlastne apríl, máj, jún, 3 mesiace. No za 3 mesiace sa, aj keď sa spätne pozriete, tie zmeny nie sú také prudké, aby my sme zo 6 až 8 išli na 3%. Čiže rovno teraz vám hovorím, my pôjdeme do volie samostatne. Toto, takýto je náš plán. Čiže nevidím dôvod teraz tu behať po priestore a vyťahovať nejaké strany, prebudzať strany k životu, ktoré tam si žili svoj 0,2%
život. A aj to spájanie, ono je to tak trochu falošná debata, preto lebo kto sa tu spája? Tak máte tu, ide sa spájať strana Spolu, ide sa spájať strana ODS, ktorú vedie pán generál Macko, ide sa spájať strana Šanca, ktorú vedie primátor Prešova, a to všetko sú strany, ktoré sú že 0,2, 0,3. V podstate to už je na úrovni štatistickej chyby. Tak toto keď pospájate, tak koľko hlasov tam ste zabránili prepadnutiu dokopy? 20 tisíc? Treba pospájať KDH a Maďarov, lebo tam máte hneď 300 tisíc hlasov. Kto ich pospája? No, SAS to nebude, ale tí, ktorí seriózne hovoria o spájaní, tak nemali by tu riešiť 0,2% strany, ale mali by riešiť KDH a mali by riešiť maďarské strany, ktoré sú, neviem presne, či 3, alebo 3 plus nejaký solitéri, alebo niekto ešte založí niečo, neviem, nemám prehľad v tých maďarských stranách. Tam prepadajú pravicové hlasy a v KDH prepadajú pravicové hlasy. A tých treba spájať. Tak vy ste hovorili o tom, že ste teda vyriešili problém Slovenska, ktorý nazývate Igor Matovič. Keď sa teraz pozeráte na tú legislatívnu smrš v parlamente, ešte máme pred sebou tých spomínaných 6 mesiacov, stále nepovažujete za chybu, že ste sa nechali prehovoriť na koniec septembra? No poďme si najprv v kľude sa triezvo pozrieť, akých máme pred sebou 6 mesiacov. Všetko, čo bude schválené v septembri, čokoľvek to bude, vie pani prezidentka vetovať a nemá kto jej veto prelomiť, až nová vláda. Čiže toto nie, všetko, čo bude schválené v septembri, nie je najmenší problém. V auguste a v júli nebude schválené vôbec nič. V apríli nezasada parlament, čiže ostáva vám maj a jún, ktorý by tak približne ostal, aj keď boli voľby koncom júna. No možno ten koniec júna by vedela opäť prezidentka vetovať. Ako ja si myslím, úplne zbytočne sa to nafokuje, lebo tá legislatívna smršť, ako ste to nazvali, a tá je, áno, 150 návrhov na jednu schôdzu, úplne šialené. Ale to je teraz, v marci. To by bolo, možno, že by bolo toho ešte viac, keby všetci vedeli, že voľby sú už v júni, tak išli by všetko rýchlo napodávať. Rozumiem tomu, ale je tam aj veľa nebezpečných návrhov. Napríklad Štefan Holý chce vylučovať verejnosť aj zo stavebných konaní a konaní ohľadom EIA. Je tam návrh, ktorý v podstate sťažuje hromadné pripomienky ľudí. Naozaj je to vyzerá tak, že by sa museli prihlásiť cez web stránku a komplikovane sa tam ako ľudia hlásiť. Jeden Štefan Holý toto pretlačiť nevie. Na to potrebuje väčšinu v parlamente. V parlamente sú poslanci, ktorí boli riadne zvolení, ktorí podľa ústavy majú hlasovať podľa najlepšieho vedomia a svedomia. No tak si treba vytiahnuť hlasovania, kto ako hlasoval, a treba sa ich pýtať, treba ich pranierovať, keď hlasovali za nejakú hlúposť. Ja som sa často stretol s kritikou novinárov, že tí poslanci, že teda poslúchajú na slovo. Ja sám som kritizoval za toto Smer v roku 2012. Pani Lašakovú je palec. A 16 palec pani a 83 Kolesíkov a neviem čo, on to na papieriku napísal. Tak toto bolo zle a teraz, keď si každý hlasuje, ako on je presvedčený, že je správne, tak zrazu je tiež zle. Čiže už by ste to dnes nekritizovali? Viete čo, kritizoval by som to, lebo tam to bolo, ide o tú mieru. Tu neplatí, že je dobrý extrém, tu platí, že máte nejaké optimum. Máte veľa životných situácií, kde je extrém čím viac, tým lepšie, ale pri tomto máte nejaké optimum. Čiže jeden extrém, to tí, keď poslanci sú, že úplne, že nikto k nikomu nepatrí, každý si hlasuje úplne, ako on samozrejme závhodne, to je anarchia a to je určite zlé. A druhý extrém je 83 Kolesíkov posluchajúcich prst pani Lašakovej a to je tiež zlé. Čiže tá parlamentná, teraz poviem znovu také strašne škaredé slovo, partokracia, že sú tam tie strany a je nejaká stranická disciplína a je nejaké vedenie strany, ktoré do toho keca, že kto bude na kandidátke a tak ďalej, tak toto má svoje opodstatnenie a pokiaľ sa to vykonáva správne a poctivo, tak toto sa javí ako dobré riešenie. A teraz máme možnosť vidieť, že tie strany majú svoje opodstatnenie. Inak my máme takú spoločnú cestu politickú, lebo vy ste toľko predsedom, čo ja robím novinárku. Tak pamätáte si, no vidíte, spája nás to. Pamätáte si ešte horší parlament, ako je tento? Už ste tam dosť dlho. Bolo to, no ale bol som 5 rokov v Europarlamente a potom som rok nebol vôbec, jak išli voľby, jak mi skončil parlament, ale predsa len sledujem to samozrejme. Tak to, čo ja som zažil, je, ako Andrej Danko nastavil tú latku toho chaosu, že hodne vysoko,
A miestami sa terajšiemu vedeniu, aby som to vedenie pomenoval, tak Boris Kollár, miestami sa Borisovi Kollárovi podarilo túto latku vysoko nastavenú preskočiť. Niektoré situácie boli naozaj že extrémne chaotické. A treba ešte ale aj dodať, že oproti nám sú teda naozaj profici mazaní všetkými masťami, mám na mysli poslancov Smeru s ich šéfom Robertom Ficom, ktorí teda vedia hrať tú parlamentnú hru úplne až do dokonalosti, a keď samozrejme oni sa samozrejme tu pochopiteľne snažili narúšať schôdze a komplikovať ten proces a tlačiť na dodržiavanie pravidiel, a o to viac bolo ale vidieť, že to vedenie parlamentu je naozaj chaotické. A teraz som sa pýtala aj skôr na kvalitu tých poslancov, niekedy pri tých diskusiách s poslancami, ktorí teda ani sa veľmi neskrývajú pred kamerami, to vyzerá tak, že nám naozaj vládne ako keby pripravenosť, teraz nechcem byť príliš kritická, ale niekedy sú to naozaj ako hlúpe výroky poslancov, ktorí sú nezorientovaní v mnohých témach. Áno, ktorí by v parlamente nikdy nemali byť, a tu tiež vidie, že ten výber členov, tam to začína, je veľmi dôležitý. A ja som napríklad čítal od taký článok, minulý rok to bolo, od pána Leška, on teda aktuálne je v denníku N a tam písal ten článok a sa teda veľmi pozastavoval až vzrušoval nad tým, že no teda tá strana SAS vôbec nie je demokratická, lebo si vyberá členov. Lebo my máme na našej web stránke napísané, že tak pošlite nám životopis, motivačný list, potom vás pozveme na pohovor, budeme sa pýtať na vaše hodnotové nastavenie a potom sa rozhodneme, či k nám patríte. Takto to máme na našom webe uvedené. A toto pán Leško strašne kritizoval. Tak ja myslím, že on skôr rozporoval, že máte málo členov, pretože kedysi štandardne veľké strany mali prosto regionálne stranické štruktúry. Rozporoval kadečo, ale medzi iným toto. A hovorím o tomto, že tu pekne vidieť, aký je strašne dôležitý výber, nie až poslancov. Už predtým to začína výber členov. My dnes zostavíme kandidátku, že takmer z členov, to bude pár výnimiek, čo budú nečlenovia. A samozrejme, ja presne viem, koho do toho parlamentu dotiahnem. A teraz poďme k tomu inému príkladu, kedy Igor Matovič zámerne tú kandidátku otvára, kedy on povie, tí, čo sa osvedčili, tí, čo už v parlamente nabrali skúsenosti, tí idú dozadu a dopredu pôjdu takí, čo práve išli okolo, čo teda sa prihlásili, čo sú nejaký, že dobrý spevák, alebo zabávač, alebo kdokoľvek. No dobré, keď ste si robili teda túto due diligence, o ktorej hovoríme, tak ako sa potom dostal Igor Matovič na vašu kandidátku? Dokončím najprv teda tu, takže vidieť, že SAS to robí veľmi dobre. A ako sa dostal Igor Matovič na našu kandidátku, tak jednak bolo to 150. miesto, práve to, kde teda sa musel prekružkovať, čo sa aj prekružkoval. Ja hovorím o tých prvých miestach. Ako zostavujete kandidátku na začiatku? Ja som presne dal Igora Matoviča na prvé miesto. A áno, pred 14 rokmi, v 2009, keď sme boli v úplných začiatkoch a ani my sme nemali skúsenosti, dali sme Igora Matoviča na kandidátku. Lutujete to niekedy? Nie. Veď on vtedy prešiel tromi ďalšími voľbami. Však ľudia si ho trikrát vo voľbách mali možnosť prijať, odmietnúť. Vedeli o ňom, že si Procházku nahrával, že Poliačikovi vysypal tie striekačky na hlavu, že kadečo do parlamentu navláčil. A všetko o ňom vedeli. Napriek tomu si ho zvolili za premiéra teraz, v posledných voľbách. Tak prosím vás pekne, akú vinu nesie na tom SAS, že v 2010 sme ho dali začiatkom roka na kandidátku, keď on v 2020 vyhral voľby bez akékoľvek našej pomoci, dokonca v konkurenčnom postavení. Poďme ešte na chvíľu k tým témam kampane, inak už sa chýlime ku koncu, nebudeme vás už dlho trápiť. Tá inflácia a ceny potravín, to vyzerá, že naozaj veľmi Slovákov trápi a že to teda bude jedna z tých tém. Teraz sme videli, že reťazce zastropovali tak ako keby na oko. Ceny potravín, dohodli víno. Sa medzi sebou. Zastropovali aj víno, aj pivo, to je pravda. A zastropovali tie potraviny, ktoré sú ale oveľa drahšie ako niektoré iné. Napríklad maslá zastropovali na vyšších cenách, ako viete kúpiť dnes v potravinách maslo. Tak nie je toto najväčší marketingový podvod reťazcov na Slovákoch? Nie, ja si myslím, že to je obyčajná prasprostá kartelová dohoda. A my práve skúmame, či nepodáme podnet na protimonopolný úrad. Lebo, ako hovoríte, najprv udatne zvyšovali ceny a potom veľkoryso dojdu, že ideme ich zastropovať. Po druhé, zastropujú položky, ktoré sú úplne bezpredmetné, typu víno. A po tretie, bravčové mäso, kde očakávajú nárast, tak to nezastropujú. Čiže hovorím vám, my skúmame, či toto dáme ako podnet na protimonopolný úrad, lebo to je
To je normálne, že cynické zdieranie peňazí, cynické zdieranie ľudí. Tak. Nemala by v tomto viac zasahovať vláda? Napríklad v Českej republike premiér Fiala rokuje s reťazcami a snaží sa ich teda dotlačiť on do nejakého rozumného zastropovania. Toto ako keby vláda úplne nechala na reťazce, ktoré medzi sebou si spravili takúto dohodu, tak nemala by v tomto vláda vystupovať silnejšie? Mala by. A máme tu ministra Vlčana, ktorý by v tom mal byť aktívnejší. Ja by som cenový zákon najradšej zrušil, lebo to nikam nevedie, keď zo zákona poviete, zemiaky musia stať. Toto skúšali už naši predkovia v 90. rokoch, keď povedali, zemiaky musia stať, neviem, aká bola cena, 18 korún kilo. A potom robili obchodníci to, lebo dovažali ich z Egyptu za 30 korún kilo, tak povedali, dobre, predáme vám za 18, musíte si ešte kúpiť tašku za 12. Igelitka, čo stala vtedy korunu, hej. Čiže toto nemá zmysel. Druhý príklad aktuálny z Maďarska. No, zastropovali ceny nafty a benzínu a potom nebolo nafty a benzínu. Ale vyjednávať s reťazcami a snažiť sa s nimi hľadať nejaké rozumné dohody, nie takéto, ale rozumné dohody, tak to určite zmysel má. A treba sa pýtať ministra poľnohospodárstva Vlčana, že čo v tom urobil. Zatiaľ nie je veľa, lebo všetko sme výsledky videli. Aké by ste navrhli opatrenia, teda, keď nie práve takéto zastropovanie? No to jednanie s tými reťazcami, to je prvý krok. A potom máme tu ešte také, že my naďalej máme zákony, ktoré hovoria napríklad o nejakých, že tie kartelové dohody rôzne a protimonopolný úrad by tu tiež mohol byť ďaleko aktívnejší. On síce je nezávislý, ale vláda predsa len vie vyvíjať tlak alebo dožadovať sa, aby napríklad pristúpil k masívnejším kontrolám. Ďalšia možnosť je pranierovať tých, ktorí zneužívajú takúto situáciu a tak ďalej. Ako možnosti sa nájde dosť. S čím vlastne pôjdete napríklad do volie pri právnom štáte? Hlas aj Smer hovoria niekedy opatrne, niekedy otvorene, že po voľbách by odvolávali špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica. Tak vy napríklad slúbite ľuďom, že ak by ste sa dostali do vlády, odvoláte Maroša Žilinku? Ja si nemyslím, že je možné ho odvolať, že to je právne možné. A okrem toho, viete, no my tu chceme stále, tu žiadame nezávislosť, že všetci tu musia byť pomaly nezávislí, že to je najlepšie. Ale vždy si myslíme, že keď docielime u niekoho nezávislosť, že bude konať presne tak, ako my si želáme. No a toto tak nie je, hej. Ale tak niektorí naznačujú, že práve tie konania Maroša Žilinku ukazujú, že by nemusel byť nezávislý. Ako keby to je ten rozpor. No ale tak počkajte, ešte nezávislý na čom? No tak nezávislý na vláde je vždy myslené. Preto ja som aj pred minulými voľbami povedal, žiadne tak, lebo vtedy bolo veľký pohon, bol, že policajný prezident musí byť nezávislý. Čo považujem za úplnú hlúposť. A ja som bol vtedy pred voľbami za toto hanený, lebo som povedal figu borovú. Policajný prezident musí byť závislý. Musí byť závislý na ministrovi vnútra. Musí vedieť, že pre ministra vnútra to je jeden podpis a policajný prezident je preč. A minister vnútra zase sa zodpovedá, lebo je členom vlády, sa zodpovedá parlamentu a voličom. A to je možno, že lepší spôsob, ako narábať s týmto tokom moci. A preto by sme sa mali baviť o tom, že či táto falošná hra na nezávislosť generálneho prokurátora, či má zmysel. Nezávisle nech sú súdy v poriadku, ale generálny prokurátor nech pekne podriadený ministrovi spravodlivosti. Tak v tom prípade by asi nemal mať moc zastavovať veci, nie? V tom prípade, keď on bude vedieť, že jeden podpis ministra spravodlivosti a on skončil, tak si dvakrát rozmyslí, čo bude alebo nebude robiť. Čiže nie som v tomto expert, ale keď tak nad tým občas rozmýšľam a bavím sa samozrejme aj s kolegami, tak mne z toho vychádza, že minimálne vážne by sme mali diskutovať o tom, či nezrušiť tento systém prokuratúry, ktorý máme a nepodriadiť ju ministerovi spravodlivosti. Tak ako to majú v Českej republike. Alebo ministerke. Áno, tak tam majú štátne zastupiteľstvo, to spĺňa ešte iné znaky, nemusíme to presne kopírovať, ale minimálne by sme sa mali baviť aj presne o tom modeli. Posledná otázka, ono to trochu vyzerá, že napríklad odňatie spisu. Uh-huh. Hej, tak možno, že tam by sme nemuseli mať úplne tú hierarchiu, že nadriadený vždy môže odňať a možno, že nemať ani úplnú slovo, čiže že nemôže. Čiže väčšia nezávislosť prokurátorov. Treba to dobre premyslieť. Vyzerá, že neviete vysvetliť svojim voličom to vládnutie ani tú koncovku a teraz nejaké správanie sa v opozícii. Tak urobili ste komunikačné chyby, pán predseda? Určite áno, jasné. Aké? A čo tu teraz chcete po mne, nejaký duševný striptiz? Ja sa pripravujem na kampaň a ja vám tu prídem rozprávať, že kde všade sme spravili chyby, aby som dobre znechutil ešte tých voličov, čo nám ostali. Tak možno niektorí chcú počuť, že viete si priznať. Ja teda si chybu priznať viem a vygooglite si. Sulík si priznal chybu, vyhodím vám to tam 10 rôznych vecí.
Čiže ja si určite chybu priznať viem, ale nebudem to o tom teraz rozprávať. Ja vám budem rozprávať o tom, s čím pôjdeme do volieb. A napríklad o tom, že 22. apríla na našom kongrese začína kampaň. Bude kontaktná? Jasné. Pôjdete do regiónov? Pôjdem do regiónov. Budeme to sledovať. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. Richard Sulík, predseda SaS. Pekný deň prajem. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.